Priatelia, hokejistom a hokejistkám sa u nás tak páči, že chodia v húfoch. Ma sa hambila prihlásiť. Skúsim za 50, no. Čo? No. Daj viac. Ne. Dobre, dám tam 500. Olím. Olím? Ale nie zlý nápad. Čo si to tam šuškáte? Halo, halo, halo. Tu už nám tu padá disciplína, priatelia. Riskuj špeciál. V piatok o 15.50 na Jojke. Špeciálnu edíciu relácie Riskuj vám prináša Tipos, najväčší podporovateľ športu na Slovensku.